Necítime sa všetci občas tak trochu ako siroty? Každý z nás vyjadruje svoju osamelosť osobitým spôsobom. Spisovateľ Ondrej Štefánik napísal svoju štvrtú prozaickú knihu a nazval ju Siroty. Laureáta ceny Anasoft Litera sa budem pýtať na osamelosť, na túžbu po zmysluplných vzťahoch, ale aj na bizarný svet gymnáziálnych profesorov a ich študentov. Súčasťou nášho rozhovoru bude aj krátka ukážka, ktorú prečíta Dado Nať. Kniha Siroty vyšla vo vydavateľstve Tatranu. Moje meno je Monika Naďová a toto je podcast Knižná revy. Podcast o literatúre a spoločnosti. Ondrej, vitajte u nás v štúdiu. Teším sa, že sa nám podarilo stretnúť. Ďakujem za pozvanie. Vaša nová kniha je o 39-ročnom učiteľovi dejepisu na Bratislavskom gymnáziu. Môžete nám ju predstaviť vlastnými slovami? No, to som si vždy najťažšie predstavuje vlastná kniha. Ale tak by som to nazval ani ne Romanom, ale skôr novelou. Kvôli dlžke, textu. A je to vlastne o stredoškolskom učiteľovi, gymnáziálnom učiteľovi na dejepisu na bratislavskom nejakom random gymnáziu, ktorý ako prežíva nejakú krízu a pociťuje akúsi odsudzenie a osamelosť, či už medzigeneračné, alebo od sveta, od vzťahov a vlastne celkovo od súčasnosti. Tým, že sám proste prednáša len o minulosti a tým, že proste aj v detstve veľmi skoro prišiel, prišiel, rodičov, vychovala ho len stará mama a proste sa snaží tak nejakým spôsobom, podľa mňa teraz nie, trošku nemotorným, e, nájsť si nejakú spoločnosť, či už, či už vo vzťahu s part, nejakou partnerkou alebo proste s akoukoľvek ľudskou bytosťou, ale to isté aj vo vzťahu so svojimi, so svojimi študentami. No ja v prvom rade ale musím podotknúť, že hoci to znie trošku temne, smutne a depresívne, Áno. pre mňa je to vtipná kniha, lebo počas čítania som sa naozaj párkrát z chuti zasmiala a to sa mi nestáva často. Je náročné písať vtipne? Uh, nie je, podľa mňa. Ale, ale záleží akože aj od nálady, aj od toho, ako si chcete tú knihu vystavať. Ja som si povedal že po tej poslednej uh, som Paula, že... Trošku, trošku možno treba ísť už aj do humoru, aj keď tá titulka knihy je dosť taká temná, ale čo mne nevadí, lebo však aj humor môže byť čierny, tak ako je titulka. Čiže chcel som ísť aj do také akože, trošku akože nejakého takého komickejšieho štýlu a, a bizáru, lebo som sa potreboval aj ja sám tak akože uvoľniť a zasmiať sa na vlastnom humore. A ono, smejte sa aj pri písaní tých textov? Nie, že nie, to je? Neuchechtávate sa aspoň v duchu? Nie? nie. nie? Ne, Není vám to smiešné, vôbec. čo ste práve napísali? Nie, nie, práve naopak. Vážne? Potom no. viete, tak veľa autorov, keď si spätne, text prečíta, tak prečíta také nespokojných, ale, ale to sa stalo aj mne, ale tak po rokoch potom možno, keď sa k tomu vrátim, sa, sám sám mu uvidím. No ja myslím, že na čitateľov to funguje. Tak ako sme spomínali, váš hlavný hrdina je frustrovaný dejepisár, taký nemajetný starý mladenec, ani práca mu príliš neprinaša útechu, nevie, čo chce, skúša nadviazať viaceré vzťahy, ale ani tam sa mu príliš nedarí. On zvonka vyzerá ako taká ubohá existencia, ale čo sa vám podľa mňa podarilo a preto mám literatúru rada, že som sa dostala do jeho hlavy a vlastne som si uvedomila, že on je skvelý chlap. On bystro glosuje všetko naokolo, má zmysel pre humor a bez patosu som pocitila tú jeho hĺbku, aj tú osamelosť, ktorú prežíva. Písala sa vám táto postava ľahšie ako pri poslednej knižke? Už sme ju tu spomínali, som Paula. Kde vašou hlavnou hrdinkou bola teda žena? No... Uh... Neviem ja teda porovnať a možno ani nie, keďže Pavlu som písal v tretej osobe a plus jedna postava spisovateľa tam je ako v prvej osobe, tá sa mi ľahšie písala. A tohto či som písal v prvej osobe, chcel som si teda vyskúšať e, takúto rolu, ale musel som si dávať pozor, aby tam nebolo príliš akože e, zo mňa. Ja mám aj iné povolanie aj nemám také problémy nadvezovať <laughs> vzťahy ľudské ako on, čiže, čiže tam si trebalo dávať akože veľký pozor, aby človek nieskozol úplne akože, ako by nepísal o sebe, aj keď isto sú tam nejaké prvky akože nejaké moje osobnosti, mojeho prežívania sveta, mojeho pozorovania nejakých javov a fenomenov a skutočností. A ja aj tým, že nie som úplne v tom prostredí hmm, tej strednej školy, akože mám dcery, ktoré sú na, na, na gymnázium a, a chodím na diskusie, na čítačky na gymnázium. mám aj zo pár známych pedagógov dokonca diepísarov, ktorí ale už robia v reklamných agentúrach, keďže nech, by si chceli niekedy aj niečo kúpiť navyše. E, takže nebolo to úplne, nebolo to úplne akože ľahké, hej, aj to prosvedie tých škôl, že ja som si musel proste obehať, ako tí ľudia sedia, ako majú tie, to sa nevolá kancelária, Kabinet? kabinety z mm -hmm. zborovine, aby to teda akože celé, celé, celé fungovalo. A... No to som práve počula, že ste chodili kvôli tejto knižke aj nasať tú atmosféru do tých kabinetov neklimatizovaných. A áno, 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 tak som pobehal uh, niečo. A vlastne ten nápad o tom učiteľovi práve na tých čítačkách, diskusiách, akože na gymnáziách. Takže aj tam Takže sa vám vlastne tak. podarilo me, cez tých študentov nasať tú atmosféru a vlastne aj cez serii na tie, to, tie stredné to školy? Áno, Ale a tí pedagógovia vás aj nejako privítali, ukazovali vám tam, že ako to tu Nie, funguje? Nie, to ja som si tak chodil, keď som bol na diskusii na toaletu a ukážte mi, ako sedíte, lebo možno budem o tom písať do takto, tak tak ukázali. Čo ma ale nepustili jen detská psychiatria, lebo mal som tu takú postavu ešte. Áno, k tomu prídeme. Vyhoretého študenta, chcel som si tam teda vybaviť aj ja pobyt na jeden deň, ale potom som sa už akože nepúšťal ani v tej knihe do, do popisu toho, kde, kde bol teda ako hospitalizovaný, lebo tom ten priestor mi je neznámy. Sice ako manželka je neuropsychologička všetko, ale ani ona mi to nevybavila. Mm -hmm. Vybavila mi dospelácku, ale to mi bolo teda na nič. A to mi inak pripomenulo váš výrok, keď ste povedali, že písanie prozy je normálna práca, ktorá nie je platená. Vnímali ste to aj vy v tom školstve, že tiež má taký ten problém s tým, že není docenená tá práca tých pedagógov, že s tým tak bojujú tí zamestnanci školy? Áno, vnímam to tak že bojujú s tým, že myslím si, že tá práca je nedocenená, že proste tie prostriedky, ktoré dostávajú, sú nedostačujúce, plus sami zažívajú akože veľký, veľký tlak aj od rodičov, lebo keď absolvujem rodičovské združenia, niekedy sú to džihady proste voči pedagogom, niekedy sú legitímne, niekedy menej legitímne. A proste, akože neviem si predstaviť, že, že by som toto e, ja robil, niekto možno, nikoho to možno baví, ale neviem si predstaviť, ako by som riešil napríklad konfliktné situácie s rodičmi alebo gelové nechty e, 12-ročných e, detí, ktoré potom nemôžu na telocviku hrať basketbal, lebo sa im e, polámu tie nechty. Majú množstvo problémov, tí pedagógovia. Vo vašej knihe je množstvo vedľajších postáv, ale ktoré sú všetky trošku tak frustrované. Je tam napríklad telo cvíkar, ktorý píše nenávistné blogy o Bratislave. No, no. A oni si viaceré tie postavy dávajú otázku, že čo je ich poslaním. Zároveň si aj odpovedajú, že behať 5 krát do týždňa to nie je poslanie, byť otcom to nie je poslanie. Čo je teda môjim poslaním? Myslíte si, že ľudia si bežne dávajú takéto otázky? No, isto si ich dávajú akože tým som si istý, lebo aj mne ich pokladajú, ale ja na ne neviem odpovedať, tak ja hovorím, že tak rozmeňte si ten život na také drobné, proste nejaké radosti, hoďte si zaplávať, aj keď učiteľ asi ťažko si kúpi permanentku do Hiltonu na plaváreň, ale tak napríklad na pasienky si môže, ale, ale, ale tak kladú si ľudia takéto otázky a je to proste bežné, asi tým tiež sám sám kladiem. Že... Že či nie sme tak veľmi zavalenými, zavalení povinnosťami, že strácame taký ten odstup od vlastných životov a že či sa vôbec zamýšľame nad tým, čo je našim poslaním. Nie, no však, jak povedal Freud, to stále práči. Prá, práca a láska sú tie akože, piliere, na ktorých človek akože, vystáva nejaký svoj život, nejaký svoj zmysel života alebo naplnenie, ale aj v tej práci, aj v tej láske proste musí existovať nejaká, nejaká, nejaký pocit proste sebarealizácie. Že pokiaľ ten pocit seba realizácie je minimálny, tak akože zákonite prichádza nejaká frustrácia a to už je úplne jedno, či sa človek teší z toho, že vyrastli z neženky a prišla, prišla, jar. Ako je to krásne, ale pokiaľ tam akože e, zažíva človek nejaký osobný konflikt, s prácou, ktorú vykonáva a ktorá v dnešnej dobe sú asi vo všetkých oblastiach. Ja som z reklamy, nielen v reklame, tam je obrovský tlak. Ako ten tlak, je, ten, tlak je, naozaj akože veľký a buď sa ten človek ten tlak naučí nejako spracovať a kompenzovať niečím iným, alebo proste nájde nejaký pocit toho zadosť učinenia v tom, čo vykonáva. Alebo sú ľudia, ktorí sú vychovaní tak, že to vôbec neriešia. Proste existujú, pracujú, chodia s deťmi na krúžky a nekladú si možno takéto otázky pre istotu. Pre mňa bolo veľmi osviežujúce čítať román z pohľadu muža, lebo teraz som mala trošku pocit, že je viac tej ženskej literatúry, toho ženského pohľadu na svet. Zachytili ste charakter doby modernú Bratislavu. Vidno, že chodíte po svete s otvorenými očami a má to aj taký putavý jazyk, tak si Predpokladám, že to má aj veľký potenciál zaujať široké publikum. Aké ste mali doposiaľ reakcie na vašu knižku? Napríklad, čo tí bývalí dejepisári, ktorí teraz robia reklamy? Vidíte, sa mi ešte neozvali, ale ja ako sa neozývam ľuďom sám, že čítal si môj, môj text, čo na ňom hovoríš, to, nie, to nerobím. Ale mám nejaké reakcie, akože niektoré sú pozitívne, niektoré negatívne, lebo že niektorí hlavne aj kritici očakávali akože nejaký dlhší, dlhší román a očakávali, ako boli aj očakávania, že z môjho vlastného prostredia, to je marketing, reklama, komunikácia, lebo to by chceli vedieť nejaké tie insidy a ako sa tam žije, ako tam ľudia trpia a ako sa tešia. A od stredoškolákov ešte nemám, lebo budem absolvovať nejaké, nejaké diskusie, tak som sa teda zvedaví, čo povedia, aj keď nemyslím si, že oni sú zrovna, poviem to slovo, cieľová skupina, aj tí gymnazisti. Že skôr sú to možno takí tí ľudia 35 plus a viac. Takže, Ale v každom takže prípade to aj tých gymnazistov určite môže zaujať, aj. to prostredie. Ja som z okolností včera počúvala podcast, kde spomínali vašu knihu a uh, literárny kritik vo vašej knihe ocenil množstvo vtipných postrehov a reflexí či už mm. o spoločnosti, ľuďoch alebo všeobecne o konzume, vyjadril sa, že je to kvalitná próza, ktorej ste sa zhostili veľmi dobre. No, to dobre sa ani ani to počúva? Áno, tak nie, niekedy áno. Ale mne ani není ako kontaktovať na spätnú väzbu, lebo ja nie som na sociálnych sieťach. No, k tomu prídeme, som vás nenašla na Takže... Facebooku. No tak môžeme vlastne prejsť na tie sociálne siete, lebo aj v tejto knihe, ale aj vo vašich predchádzajúcich dielach... Boli spomenuté sociálne siete ako novodobý fenomén, ktorého sme všetci súčasťou. Tak čo vy a sociálne siete? Prečo nie ste na Facebooku? Mm, neviem, ja som mal raz tamagoči a musel som ho živiť a vždy mi zdochlo a druhé a proste tie sociálne siete využijú tiež krmiť nejakým kontentom, teda obsahom a ako mne sa do toho moc nechce, ja mám čo iné na práci. Ale na druhej strane, akože ja mám profily na sociálnych sieťach veľa kvôli práci, lebo mm -hmm. viete, akože, uh, chcem povedať, že z nás na čas príjmu, alebo, alebo takže um, veľa práce, čo, čo robím, ich, sú práve sociálne siete. Instagram a TikTok najmä posledný rok a pol. Takže sú súčasťou, Čiže, života. Sú súčasťou môjho života, ale nemusím reagovať, komentovať a nič tam, nič tam vkladať. Čo je nevýhoda zase, ale prijal som teda, že OK, že prežijem to je, že dnes ten človek si musí robiť nejaké self-promo, dávať o sebe vedieť. A aj, aj keď je nejaký tvorca a niečo tvorí. A tieto sociálne siete to práve že, práve že umožňujú, že je to taký ten marketingový nástroj na nejaké, vla, na nejaké vlastné promo. No. Čiže funguje to aj pri spisovateľoch pri Jasné, promo funguje knižky. to aj keď sú diskusie alebo čítačky, alebo tak, že proste ako forma nejakého pozvania alebo zdieľania toho, že ide sa práve zúčastniť. A Čiže, čiže, toto nie, že, lebo dneska si človek akože nevyhľadáva, jemu to vyskakuje proste. takže, takže tak. Už ste toto spomínali pred chvíľou, v knihe ste sa dotkli aj mentálneho zdravia mladých ľudí, je tam jeden študent, ktorý mal vážne ano. psychické problémy. Ja som bola nedávno na výstave v Pardubiciach, ktorá sa volala Svet očami tínedžerov a bola som veľmi nemilo prekvapená, aké obrázky a obrazy tam malovali títo mladí ľudia, ano. lebo všade bol smutok, depresia, temno samota a boli ešte aj popisky pod tými obrázkami, ako sa cítia tí mladí ľudia. Oni napísali, že sa cítia stratení hmm. a že napriek tomu, že im spoločnosť hovorí, užívaj si, máš najlepšie obdobie života, takže oni to tak vôbec necítia. Vnímate teda aj vy ten trend, že čoraz viac mladých ľudí má psychické problémy a hovorí sa o tom dosť? Áno, vnímam, keďže mám manželka psychologička, robia aj s deťmi, takže vnímam tento trend, že... Proste, lebo na tie deti je vyvíjaný obrovský tlak aj cez tie sociálne siete, pretože tam prichádza vytvorenie nejaký obsah a tá spätná väzba je okamžitá že nemajú niečo, že robia na projekte 3 mesiace a potom dostanú spätnú väzbu, dostavujú denne, proste komentármi, lajkami. Ak je to slabé číslo, tak proste to dieťa ide do nejakej frustrácie, depresie, že čo urobilo zle, alebo aký ve, trend som napodobnila. Dobre okopirovala, tak ako varhol plechovku a napriek tomu sa ráno zobudím a mám tam 4 lajky a nie. 950, tak to človeka proste tak sklame a, a potom ho to tak akože zosmutnie z toho. Čiže ten tlak je proste taký, že na to, že na to vyt, neustále vytváranie nejakého obsahu. A plus neustále čakanie na spätnú väzbu, proste denne, každú hodinu, každé dve hodiny, sledovať si proste počet e, followerov, aby, vám, aby ste sa mohli sliť influencerom, aby vám potom mohla fanta zaplatiť 250 eur, že ju vypijete na svojom Instagrame, na svojej Storke a tak ďalej. Čiže, čiže je to náročné, ale zase akože okrem cer, ja sa nepohybuje moc medzi 15 a 16 ročnými. Ale isto, tak plus druhé, že oni majú tie challenge, že proste sú vysoké. Lebo ja robím reklamy a my im tiež hovoríme, že staň sa úspešným alebo vychutnávaj si život a čím viac si ho budeš vychutnávať, tak tým viac budeš úspešnejší a založíš si medzinárodný franchise alebo startup a staneš sa miliardárom, milionárom alebo influencerom a tak ďalej. Čiže, čiže ako keby tam vymizela taká potreba takého, že ob, také že také obyčajnosti a s tým sa podľa mňa tá detská mysel akože nevie, nevie, nevie konfrontovať plus aj e, rodičia s neustále chcú tým dečom dávať nejaký druh zážitku, či už nejaké hajsko, Bali, asi to není tak všade na Slovensku, proste cesta, že neustále Nejaké, nejaké zážitkové podnety. Ja mám najradšej, keď sú moje deti celú nedelu v pyžame, ale to nehovorím, že zrovna je model, ktorý sa má aplikovať na výchovu. Myslím, že aj oni to oceňujú. <laughs> <laughs> Majú to v každom prípade tí mladí ľudia ťažké dneska. Možno by bolo dobré odložiť na chvíľu mobil, otvoriť si knižku. Kto vie. No ale to sa nestane. Mm. Čiže, čiže to je jedno. Ale akože čítajú aj deti, aj, aj moje, aj mladé. Len Kindle som im musel kúpiť, lebo... Aby, aby, aby boli tie knihy dotykové mm -hmm. proste, a potom sa im to lepšie číta lebo však tie prsty sú, sú zvyknuté skrolovať dneska už a tá kniha to kým použijete ten prst na Naslíniť obratenie tej musíte. stránky tak strašne tomu prstu to dlho trvá je unavený a on musí neustále proste kmitať Počúvate? tak si nás aj prelistujte. Knižná revii aj mesečník o knihách a súčasnej literatúre. Zoženiete ju v každom dobrom knihkupectve. Pre mňa boli veľmi vydarené scény, kde sa hlavný hrdina so svojou kolegyňou ocitol na korfu, kde ju úprimne tak chlapsky, ľudsky znenávidel, alebo groteskné scény s kúpelou v Budapešti, mm -hmm. Vnímala som, že taká tá radosť a hravosť vám ako autorovi nechýba. Je niečo ale, čo na písaní nemáte rád? E, na písaní nemám rád, keď mám nejakú myšlienku, ktorá sa mi zdá teda zaujímavá a neviem ju vyartikulovať e, proste do vied. Akože do textu. A potom to ako riešite? A, a vtedy tak buď sa aj zbavím, a, ale, alebo, alebo sa to pokúšam nejako... Ale nikdy, akože v tom písaní nikdy nemôžete sa snažiť písať text, ktorý presahuje teda akože vašu inteligenciu alebo nejaké vaše skúsenosti, potom to vždycky dopadne zle. Že nevkladať do textov ambície, ktoré neviete e, sami naplniť. A veľa textov som čítal, že vidím toho prozajka alebo autorky alebo tak ďalej, že akúsi takú ambíciu, o niečom písať, ale vidím, že ten človek nemá s tým skúsenosť a snaží sa ako keby prebehnúť vlastne, vlastné, možnosti a to je potom akože v textoch čítať. Druhý problém s písaním mám taký, že ja ako si si nejako nedokážem po sebe potom prečítať rukopis už a rovnoho, rovnoho posielam a potom keď si to spätne čítam, tak tam občas nájdem nejaké lacné metafory. Takže vy si rukopis ešte metafóry, potom celé? No, mám to tak, že väčšinou nie, že uzavrete, že očakávam to od redakcie potom. A nie vždy si redakcia všimne. A občas sa tam dostáva také akože klišé a špátos, potom mi to tak akože spätne vadí. A plus je ťažké proste potom je ťažké dodržiať tak akože, také tie detaily, keď píšete román petky, kto to iné, ale čo, to sú už také praktické veci, preto som znal prácu, napríklad počasie. Napríklad e, vie, vie, si vás kritika zgusnúť, že keď túto napríklad tej knihy nejakomu prednáša, že druhákom na gymnáziu a tie témy, ktoré prednáša, pokiaľ sa prednášajú štvrtákom a nie druhákom, tak dostanete naložené od mm -hmm. slovenskej kritiky. Čiže ja som si musel naštudovať, aj keď tam toho veľa nie je v tej knihe všetky tie učebnice dejepisu, že kedy sa to učí, v akom období. <laughs> čiže, čiže to je tak akože mravenčia práca. A potom je ťažké, keď sa hlavne, keď tej prvej osobe píšete že sa vám tá postava vymkne tak ako, že buď sa vám vymkne nejak spod kontroly a už príliš tam dávate seba, čo, čo nie je na škodu, ale keďže nie som učiteľ diepisu a keďže mám aj vyšší príjem a, ne, ne, a, ke, a keďže mám aj rodičov stále, tak, tak si musím proste dávať na toto pozor, aby sa do tej postavy nedostali nejaké až také moje nejaké úplne hlboké, skryté emócie, ktoré teraz mám akože potrebu tým, že nie som na sociálnych sieťach. Pozdieľať, sa vyjadriť, so svetom. Takže, čiže, čiže, musíte byť celý taký trošku že uprataný, disciplinovaný. Mňa ja to naučil ten copywriting v reklame o nejaké si také disciplíne v písaní, ale niekedy vám uletí. No. A čo je naopak najobľúbenejšia fáza pri písaní pre vás? Čo máte najradšej? Uh, Viete, čo mám najradšej? Ja to tak úprimne poviem, že pot mne sa potom lepšie spí, lebo rozmýšľam potom, akože keď píšem, že čo ďalej, ako ísť ďalej s textom o tých postavách, či ich nechať žiť alebo zavraždiť. <laughs> čiže, čiže, čiže toto mám najradšej. Napríklad, že ne, nemyslím na nejakého vadiny, ale mm -hmm. Že si na tak toto, vyčistíte A hlavu, plus hej. to, že ja to považujem, proste tú tvorbu, aj e, to písanie, s tým, že z toho ako nemus nežijem, hej, že, že za takú že slobodnú tvorbu, že necítim nejaký tlak, jak v reklame, že od klientov a tak, pre písanie, alebo že teraz musím to napísať takto, aby sa to naozaj 20 násobne predávalo a zarobil som o 190 eur viacej. Čiže, čiže, je tam tak akože uh, sloboda. A to sa mi páči, že, že, že si píšete Čiže dá sa slobody. povedať, že vďaka tomu, že ste spisovateľ, lepšie spíte. Áno. Áno, je to taký príjemný druh únavy, by som povedal. Akože únavy vás to, ale, ale je to taký akože príjemný druh uh, vyčerpania a, a tak. No. Má to ešte ďalšie výhody, byť spisovateľom? Uh, ja neviem, či asi som už spisovateľ, už 4 knihy, to už by som mohol byť, myslím, že od troch knih je človek spisovateľom, ale to som si tak sám vymyslel túto definiciu. A ja som to niekde počula, už ste spisovateľ asi. v každom prípade. A, viete, čo má to výhody také, že um, tej branži, ktorej robím, že nie som len v nej, že proste potom, keď niečo napíšete, máte kontakt akože aj s nejakým iným, iným svetom proste tým, tým literálnym, alebo že idete na tie diskusie, alebo na nejakú univerzitu. Čo mne sa nestane v práci, ktorú vykonávam, tak to by som považoval za výhodu, že to je taký akože wellness potom akože zmeniť na čas prostredie. Uh, uplynulo 6 rokov od vydania vašej poslednej knihy Som uh -huh. Paula. Toľko času približne potrebujete na napísanie novej knihy? Záleží, ako je práca, koľko ľudí u pracuje, lebo, lebo hm, napísanie románu, to viem, že to sú také 4 roky, pokiaľ vykonávate aj nejaké občianske občianské povolanie, hej. Ale akože dá sa aj, aj za menší čas, ale musíte mať akože dovolenky. Ja neviem písať bez toho, aby som nemal aspoň 2-3 týždne predtým voľno. A proste sa tie, tá hlava trošku neupratala a dostala sa do iného proste, módu. čiže, čiže Čiže... A najradšej sa vám píše ráno alebo neskoro večer? Ale aj ráno, aj večer, aj v kaviarni aj doma, aj v... hmm. do, do univerzitnej knižnice som chodil písať alebo do knižnice, ale aj v kancelárii čiže to, to je akože jedno. Už som to spomínala, kniha Som Paula vyhrali ste s ňou našu najprestižnejšiu literárnu súťaž na soft litera v roku 2017 hmm. zmenilo vám to nejako život? No to je ťažká otázka. Sa pýtam, že či hey, hey, hey. podľa vás tieto ocenenia, literárne súťaže, nominácie viete, majú čo zmysel? Zmenilo to, určite zmysel majú. Zmenilo to život v tom, že som sa viac zúčastňoval v nejakých takých literárnych aktivít a eventov. Napríklad toto zmenilo. Že vás akože viac pozývali, volali, káde, tade. Potom akože môžete spoznávať aj nejaké univerzity, v iných krajinách, čo, čo je príjemné, nových ľudí stretávate. Asi toto asi to, to, to iba zmenilo. To je všetko. Máme marec, mesiac knihy. Čo mm -hmm. pre vás knihy znamenajú? Niekde som počula, že vašu domácu knižicu upratuje upratovačka. To je ešte aktuálne? Áno, už sme ju vymenili, lebo ona ich upratovala podľa farebnosti. Čiže mala nejakú pantonku mentálnu v hlave a išla od čiernej k bielej tak potom sa vám to je bordel, že sa ocitne Mein Kampf, ktorý doma mám vedľa Karola Marxa zrovno, lebo obi dva sú čierne. Čiže, čiže takto. A táto nová ale, upratovačka necháva vašu knižnicu na Ano, Áno. Ale upra, ja mám pri posteli rozšitaných e, viacej kníh vždycky. A to mi tak potom tam ona tiež tomu robí neporiadok, ale, ale je super. Čiže tak. Lebo akože upratovečky sú veľmi dôležitá súčasť ľudských životov. Im pripisujem ešte väčšiu spoločenskú úlohu ako terapeutom, lebo upratovečky vedia zachrániť veľa manželstiev. A tak ďalej, lebo však 90% hádok je bordel, bordel, bordel a takto potom sú tie vzťahy lepšie. Týmto pozdravujeme vašu upratovačku, ale teda čo pre vás knihy znamenajú? No, veľa pre mňa znamenajú, veľmi veľa. Ale niekedy, niekedy už je to také ťažké akože, čítať najmä pre mňa akože, be, Beletriu, lebo si to tak ako porovnávam potom sám zo sám so sebou, čiže veľa čítam akože nejakú literatúru, faktu, veľa čítam dejiny a tak ďalej a, a proste zaujímavé to, je to ponorenie do iného sveta, práca s hlavou e, vašou, niekedy keď čítam, tak by som to rád opravil po niekom, alebo doladil. niekedy som potom frustrovaný, že prečo mňa toto teda nenapadlo, keď presne o tomto istom som uvažoval a tento autor to vyjadriť vedel, ja som to vyjadriť Proste, proste, nedokázal. Ale čo som rád, že Terez vychádza veľa akože takej odbornej e, literatúry už aj, aj, v prekladoch a že to sú strašne všetko akože zaujímavé tituly, len sledujem, že sú, sú málo predávané. Ale tá kniha musí byť, no, veď... Čítate aj súčasnú slovenskú prózu? Áno, čítam aj súčasnú slovenskú prózu. Však tento rok aj, aj vydalo akože taká výstavná skriňa slovenská, veľa prozajkov, ale ešte som sa nedostal k ani jednej, ale chystám sa na Veľkú noc na vidiek, tak tam si musím prečítať Gibovú, Kucbelovú a Pupalu napríklad. Čiže čítam súčasnú prozu Slovensku. Na záver mám pre vás... 10 otázok, ktoré kladieme mhm. autorom a autorkám, ktorí sú u nás tu v štúdiu. Čo je vaša prvá spomienka v živote súvisiaca s knihami? Kiki a Miki. To som prečítal v škôlke a pamätám si, že keď som to dočítal, tak som sa rozplakala. Rodičia ma utešovali. Čiže ja si to aj pamätám, ten pocit toho, že skončilo niečo. Pamätám si, že tú knihu máme doma. Nikto sa nemôže dotknúť. <laughs> že proste akú emóciu vo vás e, silnú vyvolala a potom mám spojené s knihami ako knižnice. Ja som vyrastal dulove na meste 500 bytov, tam v Ružovej dolenie, dole je knižnica, ten čitateľský preukaz, tie pečiatky. A ako tam chodíte a čakáte, kedy sa už ten titul, ktorý chcete vráti a vy sa tam tak chodíte pýtať, že ešte ho nevrátili, ešte ho nevrátili a potom máte takú radosť, že už ste toho Jacka Londona teda teda dostali. Čiže takéto mám spomienky s knihami. Čo potrebujete okolo seba alebo v sebe, aby ste si mohli sadnúť k počítaču a písať? No, to ja som plný výhovoriek, keď nepíšem samozrejme, lebo potrebujem mať pokoj, musím mať upratanú hlavu, nemôžu mi chodiť notifikácie, Žiadne si vy, vy, vypínam telefón, lebo to okamžite... Mám takú profesionálnu deformáciu, že keď mi príde e, proste z reklamy e, nejaká správa sa práce, tak mám pocit, že musím na ňu reagovať a, a hneď to nejako vyriešiť alebo vymyslieť. A neviem, neviem si nejak povedať, že nie je. Čiže akože, tak, ako, že... Na, na, potrebujem, som v tom náročný, potrebujem takzvané ideálne podmienky, ktoré, ktoré nikdy nebudú a nie sú. A hlavne potrebujete mať aj takú že motiváciu u sebe a ten čas, že teraz to teda prišlo. Lebo ja si neustále robím poznámky, niečo si zapisujem ako non-stop non aj v noci, keď sa, keď sa zobudím. A potom ešte je to téma možno, že o, o akej písať. A a kicho. No, tak ďalej. Kávu. No kávy veľa, <laughs> cigaretu a celú takú vybavičku. Pocitujete pri písaní úzkosť alebo radosť? Skôr radosť. A ako som spomínal, už úzkosť z toho, ak sa neviem teda akož dost, dostatočne vyjadriť tak, ako by som chcel a nejde mi to. S akým no, najzvláštnejším názorom na vás alebo na vaše písanie ste sa stretli? Že prečo píšem negatívne? To sa ma veľa ľudí písalo, že keď svet je také krásne miesto, že načo to pripomínam niektorými textami, že možno nie je. To, to som bol šokovaný. Čiže, čiže s takýmto kto alebo čo vám v slovenskej literatúre chýba? Viete čo, ja som dosť na, na horory. A aj, aj v literatúre, aj, aj v kinematografii. A sú rôzne súťaže, takéto povietkári alebo aj debutanti. A chýba mi proste taký, že výrazný žánrový, žánrový autor, a to nielen v slovenskej literatúre, ale aj, aj v svetovej alebo akože v kinematografii ich pár nájde, ktorý by sa venoval proste tomuto žánru. A toto mi chýba v slovenskej literatúre. Možno, že ten nový Ríšo Pupala? No, áno, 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 On je jeden, jeden z takých, že... ale to sú také sociálne horory, ale on, podľa mňa píše veľmi, veľmi dobre, že je to taký, že klobúk dole. A, ale, ale, a plus mi niekedy chýba, že aj na Slovensku existuje akási stredná vrstva, aj vyššia stredná vrstva, ktorá tiež prežíva nejaké problémy, pritom sú z rodin nerozvrátených, nealkoholických a že o tom je nedostatok literatúry. Áno, nazvem to, nechcem to tak nazvať, nazvem, lebo sa tak váži, že ženská literatúra, sice také tie romány šestakové, ktoré sa volajú sretávka po 20 rokoch, alebo minujem toho a toho, sa snažia akože toto uchopiť, ale to je akože väčšinou treš. všetko. Či, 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 čiže toto mi chýba, aj keď sa hovorí, že to už napísal všetko Balzac a na čo, už o tom písať, že to Slovensko v tej literatúre je potom prezentované asi také, aké naozaj je, keď aj 90% krajiny tvorí tvorí výdiek, ale že existujú tu ľudia, ktorí hovoria aj piatimi jazykmi, majú akože špičkové povolania, volajú ich proste do európskych metropol a tiež prežívajú nejako ten svoj svet a o, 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 o tom nie je veľa slovenskej literatúry a toto je druhá Tak máte vec. návod na tému? Na no. Ďalšie do budúcna sprácovať nejaké témy. Mali by sa umelci angažovať v dôležitých spoločenských témach? Uh, no, veď sa aj angažujú v tými textami. S ktorou známou osobnosťou by ste chceli ísť na pivo a čo by ste sa jej opýtali? Ja s Johnny Deppom. Že či tu Amber byl alebo nebyl. Ktorú knihu by si podľa vás mal každý prečítať? Fúha. Tak to je, to je veľa kníh. Tak neviem. Asi, asi by si mal každý prečítať Bibliu a Korán, možno, lebo viete, tam stále sa to objavuje v spoločnosti, tieto dve knihy a sa citujú a dokonca už aj v politická mocich rada cituje, čiže aby bol človek teda v obraze, čo, čo ho čaká. Čiže, čiže, to sú tak akože dve zásadné dôležité knihy. A potom ja akože, o, dobre to tak, v, mám veľmi rád bratov Karamazovcov od Destojovského, proste tie štyri archetypy tých troch bratov a, a toho jeho otca, to už je až, až taký creative writing ako keby, ktorý každý z nich vy, akože je nosi, nositeľom m, buď nejakej spoločenskej frustrácie, nejakého svetonázoru, nejakého postoja, tie poste sú stále aktuálne a medzi sebou proste bojujú, čiže to je tiež dosť taká zásadná kniha. A potom... No je ich viacej, no. To ja neviem takto odpovedať. Čoho sa bojíte? Čo sa bojím? No, ničoho asi už. Kedy som sa bál lietania, ale už sa nebojím. Potom som sa bál, že padne asteroid na Zem, keď som mal 7 rokov, ale už toho sa nebojím. Bo, bojím sa, že ako to ako Alebo ne, nebojím, ale mám také obavy, že ako sa naučíme žiť s technológiami. Že ako to teda zvládneme. Posledná otázka na záver. Kedy ste si naposledy povedali, to je krása? No to si vždycky poviem ráno, keď plávam v mori. O šiestej. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Budapešti mávam pocit apokalipsy. Neviem, či som v akomkoľvek inom meste počul počas dňa húkať toľko sanitiek. Vo vlaku cestou do Budapešti som Natálii odprezentoval spoločný dvojdňový program. Dal som si na ňom záležať rovnako dôsledne, ako na kúpe nového pyžama a spodnej bielizne, v ktorej sa ukážem pred Natáliou. Rozhodol som sa pre tmavo-červené pyžamové nohavice a čierne spodky Hugo Boss. Ubytovali sme sa blízko židovskej štvrte na rušnej Rákoci úca. Keď som otvoril okno, do izby sa vovalil hluk a auta, najmä sanitiek, ako by ľudia na uliciach masovo odpadávali. Zdalo sa mi divné, takmer bizarné, ubytovať sa s Natáliou v spoločnej izbe, navyše len s jednou manželskou postelou. Pýtal som sa sám seba, ako tu budeme vedľa seba ležať a či to bude Rovnako príjemné, ako keď sme polihovali s jej sestrou dve mŕtvoly na Slavíne počas nakrúcania študentského filmu. Zaželal som si prítomnosť režisérky Kristýny, ktorá by nás inštruovala, ako sa máme dotýkať, o čom sa máme rozprávať a či máme zaspávať otočený chrbtom k sebe alebo naopak hľadeť si do očí, zahrať to tak, ako by skutočne šlo o lásku, o blízkosť, o vášeň, vložiť do krátkeho filmu čo najviac hereckej presvedčivosti. Obe noci dať len na jednu prvú klapku, pretože taký perfektný herecký výkon už netreba opakovať. Budem spať pri okne, oznámila mi Natália v momente, ako sme vstúpili do izby. A kúpele chcem vynechať, povedala v zápätí. Nemieni tam chytiť baktérie. V tej termálnej vode sa kúpe celý svet. V hoteli na recepcii si vypočula debatu partia angličanov, tešiacich sa do kúpeľov Rudas. Kam sme mali aj my ísť dnes podvečer? Jeden z angličanov mal na tvári obrovský červený fľak. Nemienim chytiť exém, vybafla na mňa. Môžem si ísť chytiť kožný zápal sám. Ona sa zatiaľ prejde po meste, uvidíme sa večer o 7 na recepcii a môžeme sa ísť navečerať. Reagoval som na to informáciou, že ešte do roku 1990 mohli kúpele navštevovať len muži a že by preto mala využiť túto príležitosť, lebo človek nikdy nevie, kedy sa môže toto nariadenie obnoviť. Navyše tamojšia termálna voda má liečivé účinky na klby, na choroby medzistavcových chrupaviek a na osteoporózu a keďže spolu práve komunikujeme, ako by sme mali po sedemdesiatke, mohli by účinky vody prelomiť medzi nami ľady, urobiť z nás sviežich mládežníkov, pretože voda v Rudase vracia ľuďom pohyb. Natálii sa moje poznámky nezdali vtipné. Odišla z izby, ani sa neprezliekla a nevybalila si veci. Sadol som si na postel. Opäť ma znepokojila Natálína odmeranosť. Stručnosť, s akou komunikovala, mi pripomenula billboardy s krátkymi sloganmi. Z ruksaku som vytehol figurku a položil ju na nočný stolík. Takmer 20 minút som sa sprchoval, a potom som vyrazil do kúpeľov Rudas. V kúpeloch som nevidel angličana s červeným fľakom na tvári, za to som zazrel minimálne 80-ročný penis. Hompáľal sa ani nie pol metra od mojej hlavy. Starec vchádzal do najhorúcejšieho bazéna v Rúdase a ja som sa obával, že v 42-stupňovej vode ho skláti infarkt. Zistil som, že u starcov je penis jediná časť tela, z ktorej neprehovára životná skúsenosť, na rozdiel od rúk, očí, vrások a tváre. Myslel som si, že 80-ročný penis vyzerá ako mohutný, takmer nesmrteľný kmeň, niečo ako posvetný dub, v ktorom sídlia duše mŕtvych Slovákov a nie ako roztopené kindervajce. Vyšiel som z horúcej vody a ponoril sa do ľadového bazéna. Potom som sa premiestnil do centrálneho bazéna. Hľadel som hore do kupoly, typickej pre tureckú architektúru, na svetlíky pripomínajúce nočnú oblohu nad púšťou. Kúpele ostali takmer bez zmeny, odkedy v nich pred výše 450 rokmi oddychovali Turci. Do bazéna sa chystali vstúpiť dvaja mladíci. Precvičovali si atletické postavy, ako by chceli v plitkej termálnej vode podať plavecké výkony. Pri pohľade na nich sa ma zmocnilo sklamanie. Bolo to sklamanie z môjho tela. Vždy som bol chudší, nemal som problémy s nadváhou, ale absencia svalov ma v tej chvíli presvedčila o tom, že na mojom tele nie je nič vyrysované, nič, čo by ho robilo zaujímavým a príťažlivým. Moje telo plní len základnú funkciu orgánovej sústavy a jeho anatómii chýba akákoľvek, či už prirodzená alebo cieľene pestovaná estetika. S telom už dnes nič mimoriadne neurobím za to vlasom by som mohol doprieť účes tvorivého tvaru, akého sa môjmu telu nedostalo. Vypočuli ste si ukážku z knihy Siroty od Ondreja Štefanika. Rada by som vám pripomenula, že práve včera vyšiel magazín s rovnakým názvom ako náš podcast. V najnovšom vydaní časopisu Knižná reví si môžete prečítať napríklad aj rozhovor s Katarínou Vargovou o jej knihe Severné more alebo recenziu na knihu Prstence Saturna od Winfrida Sebalda. Časopis Knižná reví nájdete v každom dobrom novinovom stánku, v knihkupectvách Martinus a Artforum alebo vo vašej poštovej schránke, ak si ju predplatíte na stránke distribúciačasopisov.sk. Na tvorbe tohto podcastu sa okrem Ondreja Štefánika, Dada Nadia a Moniky Naďovej podielala aj Eva Ilievsky a Michal Mazák. Ak sa vám náš podcast páči, prihláste si ho na odber a ohodnote ho vo vašej podcastovej aplikácii. Tešíme sa na vás o dva týždne. Ďakujeme, že sa zaujímate o slovenskú literatúru.